Repčíka na čaku. Ja tam na gastri nejaký. Chlapci? Veď húči tá torta. Aha. Daj Kubovi a potom nemáme. Mami, prosím, poď sem. Aha. Mami, prosím, poď sem. Za chvíľku. Poď sem. Prosím, prosím. Sajdi si ja tu. Mami. Ideme. Dobre, choď, Marek. Ďakujem. Dávam všetko do ruku. Mami, poď sem, prosím. Ahoj. Mami, poď sem, prosím. Ježiš, Stanko, čo chceš? Prosím. Oslavencov teda. Jeden je tam a druhý je tu. Olinko, ideš? Mami, Olinko, nech sa páči, tu máš zápis. nevieš, kde mám také biele tričko na Hrčanovskej? Stanko, podľa mňa... Košina. Choď sa prosím pozrieť. Mami, choď sa prosím pozrieť a jem. Budeme kúkať. Dobre? Choď sa prosím pozrieť. Stanko, ja nejdem hľadať, tam ja mám takúto kopu na žahlenie. Smola. Tam to je? Čože? Čo? Tam to je? Áno, Stanko. Radička, Dajte one, meč, čo si rád zapíte. všetko najlepšie, Samko. To je toto je cukrík. Dobre hráš futbal. No to je cukrík. Áno, to nie je červík, to je cukrík. Toto je cukrík. Áno. Ti chutí? Áno, dobre. Gratulujem, nech máš dobré narodeniny. Fuj, to nie je cukrík, ty si iba vymýšľaš. Čistú vodu. To je minerálne. Prvé vodu. Ja ti to zjem a potom ti odložím. Potom pridáme, hej. Hej, to skôsi. Ja si to na mesko. Jami. Alebo hejka. Tu som si položil pivo. Dobre. Tak to je, tam som ho preložil. Ja ti ho preložil. Hej, no lebo ja som myslel, že to je moje, ja som ho len zobral, ale Ja ja som pohode, lebo ja pohode. Ja ti máš tu asi, že? to bude moje, hej. Jami. To bude moje, no. Moje na zdravíčko. No, ja som mal dajú na rad. Potom ja som ho len preložil. Jaký si kúpal? Čože? Také pivo. Čo? Také pivo. Tu máš hladné. Tu máš hladné. Ucia, ešte mi daj. Čo? Voláč? Však toto zjedná. To.